Haló, počujeme sa. Prosím. Dobrý deň, že tam je autobusová doprava, no? Áno. Ja som nastúpil na Kúpeľnom ostrove, potreboval som ísť iba 2 zastávky po Knedlu a už sa vezeme pol hodinu nič. Ja tu teraz sedím a vôbec nezastavuje nikde. Na žiadnej zástavke nezastavuje? Na žiadnej zastávke, prosím. A čo je to za linka? Číslo, povedzte mi. Keby som vedel, prosím vás, ja som rýchlo dobehol, bol som rád vôbec, že on ešte mi nepricvakol tašku vo dverách, tak som rýchlo dobehol do neho, do autobusu. No vždycky, čo tu chodí cez Kúpeľný ostrov. Ja aj ten na Kúpeľný ostrov, čo chodí? No presne, tento spoj. Prosím vás, A kde ste teraz? No, práve sme minuli Beckou. Beckou? Áno. Však to není mestský autobus potom, to je prímestský. Ja neviem, prosím vás, chcel som ísť za ním do kabíny, prosím vás, aj som mu tam klepal, len furt ukazoval hore ruku, vystrčil, tak som sa pozrel, tam mal tú cedulku, že nehovorte počas jazdy s vodičom, no. My tu teraz stojíme, prosím vás, len to pol hodinu už. A kto vám dal toto číslo? Tak ale my už sme teraz minuli Beckou, prosím vás, ja neviem, mám taký pocit, že od Báča na Čachtice. Ja neviem, či si nepoplietol linku, alebo či náhodou ste nedali viete, nejakého nováčika z diaľkových busov ste dali teraz do mesta, no. To není mesto, to je prímesto. Prosím vás, však ale búcham nič, počujete, ešte má aj slúchatka, kýve si hlavou, počúva si nejaké MP3. Ja mám taký pocit, že sme asi unesení, lebo my sme nastúpili na tom Kúpeľnom ostrove, ešte pribehli z toho kúpeľného domu ešte takí dvaja Arabi v turbanoch, áno. Tak oni sa tam rozložili vzadu, prosím vás, na tých sedadlách a začali hrať karty. Ich to vôbec neznepokojuje. Oni začali hrať karty a ja som sa dobre potom išiel pozrieť, oni hrajú tarotové karty. Jeden vybral smrtku a keď videl ten druhý, že vybral smrtku, tak sa ešte začali smiať. Tak ja neviem, či toto je nejaké spiklenstvo alebo čo. Hovorím vám, my už tu ideme asi pol hodinu v tom autobuse, on vôbec nestojí. A kto vám dal toto číslo? Tuto to bolo v stave núze, volajte, tak som zavolal vám ako na dispečing tej dopravy. Prvý raz, čo nám uniesli autobus. No, a to vám prvý raz uniesli aj z Kutňa, som z Rádia Express. Aha, bude to aj v rádii toto? Áno, 14:45 povedzte kolegom na dispečingu, nech si to pustia všetci v autobuse, dobre? Dobre, ďakujem pekne. Zdravím, šéfko, Majte sa dobre, dovidenia. Tak s úctou a úsmevom do pohľadu je Kutňas.